Kde normálne sa streamer Jožko, si žiada od svojich zákazníkov, Niky, ja som tvoj aby ho škádlili jemne, ale po hambi. Roman, keď tu budeš ty, tak možno, ale my sa s Niky škádlíme, lebo sa máme rádi. Niky, som tvoj huncútik, takže... Jani Exko, Romanesku. Už druhé. Prosím ťa, presne tak. Také. Ideme box po boxe, aby to nebolo, že dve po sebe vyťahneme náhodou. Aby bolo prekvapení. A držíme palce. Vedúcko cíti Umbreona. Ty si nechcel prášiť mamu, ale ja to tu necháš kádli, čo? Ja som toto vypustil, túto informáciu. Jasné. Masterball. Jani, takže sme vo víťazne naladení a Umbreoník vedúcko, takže predsa má pravdu, ale chceme toho druhého. No, to je už druhý, ináč akože aj Pokeball vlastne padol. Presne tak. Počúvaj, Niky, dneska ten Roman, ja keby som tu ja sedel, normálne mi lec na nervy. To je neznesiteľný ten človek, keď sa chová jak ja. Úprepavý je dneska, není centrom pozornosti, tak sa uráža. Mudruje furt. No tahaj ty, Sarka. To si ozaj jak ja. Presne tak, dneska sme sa otočili, dneska ja som ten zábavný výrečný. Keby sme chrbtom otačali. A že máš tam niečo, nikto by to nevidel. Počkaj, budeme k Roman. Počkaj. Roman, kde to je natočené? V ktorej maji? Dobre to počkaj, takto musím. Takto, počkaj. Akože že má Gengar, vieš. A ešte je oholený a vypadá strašne. No ve to. No dobre. A tam nebolo východisko, vieš? Ej, lásko, tak on si jej podvozek oholil, tak už sa musel celý. To ne, to som nehal. To si nechal. Příští zimu. Neošetřený. Ja som mi šíkal, že mi tam nesedí. Presne tak. Vidíš, Peťka si ma nevšíma. Peťka si ťa všíma až moc dobre. Všetci ťa všímajú, Roman. Ja som dneska taký akože huncútik, ale ja som huncútik Nikin. Čo víš? Ale lásku, na tie svátky budeme spolu, to ti sľubujem. Aspoň na tie svátky. Na tie svátky, aj keď Romanovi si chceš robiť svíčkovou a mne dáš chleba ze solou, ale mne to stojí semči kýtu, no. Vypadá ako decko. No ale je mlád duchem i výzorem. Neboj sa, to za 2 týždne je to naspäť. Jak spieval Karel Gott s Bushidom F. Im Jung, navždy mlád. A potom to má aj s Leošom Aješom. Áno. Mikrookínko. Peťka, daj si nás na viečí, pak budeš vidieť nádherné detaily našej tváře. Čo si, jak? Vedúcko, asi si to dobrý box som vyťahol. Jani, gratulujeme. Tá emócia je úžasná. Jani, gratulujeme. Vidíš, Niky? Mala si rozobrať celé. Niky, ja som ti hovoril, že som tvoj huncútik. Tom, ďakujeme za lajky. Ďakujem veľmi pekne. Romanesku, diskrétne to suň do obalu. Jani, my ti posielame srdiečko. Samozrejme som aj tvoj huncútik, Jani. Ale hlavne dneska Niky huncútik. Takže ideme ešte ďalej. Jani aj ďalší box, takže gratulujeme presne. Tak Janka je válečnička, si zaslúži, takže nádhera. Jani minulé Pikachu. Dneska Umbreoník. No ináč, akože 2 streamy po sebe, 2 top hity. Počúvaj, ešte nejaký hokej by sme mali vyťahnuť dneska, takže máme taký ešte battle by sme mali šupnúť. Jani, pôjdeme nejaký ohyzný battle vo zvyškoch športu a dáme si tam baseball. A vyťahneme nejakú baseballovú kartu. Ďakujeme za sledovanie. Ako nejak moc jej to ide. Ale tak Niky, lebo Janúša veľa skúša a preto veľa vyťahuje. To vieš, Niky? Že Janúša veľa skúša, to fakt hovoríš, Niky. Dobre, však akože Romanesku, ale však Janka dlho veľa vyťahuje. Ale áno, ale dlhodobo akože... Áno, Roman to tam fixuje, vieš. A jak ich môžem changeovať? On to tam váži, má takú špeciálnu mikroskopickú váhu. A jak chceš navážiť Umbreona? Ako Jožko, tento argument si nechaj presne tak, akože stopiaci sa aj slánky chytá a poviem ti to tak, že no, Pokémon Romanesku. Masterball si už vyťahol. Presne tak. Takže...
Ale Niky, ja som tvoj huncútik a to myslíš, že je dôležitejšie než čokoľvek iné. No a teraz by to chcelo ešte, že box versus box boli. A box versus box. No? A vedúcko tam cítil toho Umbreona. Sice predtým cítil aj Lugiu, Greninju a neviem čo všetko, všade nič nepadlo. I ja vytahujem strenek. Umbreonov? Lásko, a preto te mám tak rád, lebo ty vytahuješ jeden strenek. To sa bude dobre fotiť dneska po streamu. Presne tak, hlavne kož musíš odfotiť, Roman. To je základ zdravého streamu. Fotiť koše. Všetkých označím. Všetkých streamerov. Žena. Roman. Prvý Umbreon na Slovensku. Roman. Ježiš, to bude tak vyhypované tá GPT bale. Bude sa z nej dymiť. Jak to tam bude? Master Ball. Ťaháme opäť. No. Počkaj, ale aj to bolo predtým bonom. Ale ten Alakazam bude mať cenu. Alakazam Master Ball. Všetko má cenu. A má cenu aj informácia, že Mew ťahá jedno strenek, takže určite ideme na tie svátky. Možno aj ty si trochu užiješ, Roman, keď ja budem unavený. To by som musel zarastiť. Tak ale však zajastený si na Spotify, takže to je v poriadku. No, ja že na Spotify. Aj tam. Tu máš. Čo píše Vedúcko, že miernite sa. Presne tak, že... Vedúcku, vyťahli sme Umbreona, už sa nemusíme mieniť. Sme proste najlepší. Nemusíme si klamať, je to tak. Buď hentam, alebo vzadu. A kde vzadu? Minule som ma tam poslal, ale vôbec som to nenašiel. Máme Pokéball, Romanesku a máme Silveonika. Ježiš, Romanesku takto dozadu a tam by mali byť v tej prvej ulici, tam by mali byť VTBčku a možno sú schované trošku akože vzadu. Zostaň si doba a počkej si na pani doktorku. Ale lásko, už me hneváš, už ma naozaj hneváš, ja som ti to vysvetlil, na sviatky budeme spolu, potom pôjdem za pani doktorkou. To zase akože, nemôžeš byť takáto. Nemôžeš byť takáto, ozaj. Už ma nehnevaj. Počkaj, musím napísať. No. Toto je akože... Ešte rovno to odfotím, buchnem to ale na sociálne síte. Tak ti treba. Ako jednu fotku. Ja tu ešte oni Master Ball. Jožko, aký si už nervózny, ale už akože naozaj, to akože toto nie. To proste, keď si s niekým dohodneš sviatky, pre mňa to je záväzok a potom, že pôjdem akože s Henkou do Mexika, čo je na tom, no však sa stane, ne? Roman, povedz, ako zastan sa ma, Roman. Som ja zlý chalan, alebo... Ne, najlepší. Roman. V tomto ti maximálne dôverujem, takže... Romanesku. SR-ko? Dobrý box. Počkaj, ten Umbreon bol v druhom? Áno, či v prvom? Čiže ešte nás čaká tu niečo. Počkaj, toto bol... To je druhý box zatiaľ. Áno, presne tak, takže zaber to. Akože, počkaj, je to akože... A ten vyzerá aj dobre, ten Umbreon. Lásko, definitívne sa mi... To nevyzerá vôbec zle ani. Ale Umbreon, dobre, však sme vyťahli. To ešte Verúcko by sa na to mohol. To už je správa zo včera. Lásko, vyjadri sa mi čo s tými svátkami, aby som vedel. Ale nehnevaj ma akože. Roman. Chod do piče, čo ti jebe? Jaj. Mohol som 2 boxy vyťahnuť z Umbreonom a ešte vyťahnem tretí, bude tam Umbreon? Dôležité, kto tu sedí, proste čo si nebudem klamať. Proste streamer vyťahuje proste, ja neviem, akože chce niekto nejaký dôkaz, že akože vieš, no, ja neviem. Dvaja za sebou? Ja ani môže byť, ne? Teraz som v piči trošku. Nebude sám, Roman, môžeš to fotiť. Skôr ešte ďalej. Nič, buď si doma. A lásko, tak to si ma sklamala. Človek, čo ťahá Umbreony na počkanie, má byť sedieť doma. Miečku, to je úloda, to sú bežné veci, akože.
To sú bežné veci, Mirečku. Dobre, takže nová fotka. Nová fotka. Lásko, som sklamaný trošku, akože, že... To som sklamaný trošku. Ani ideme to do otvára teda. Jak to tam míchate? No jak to míchame? Nijak to nemícháme, však ideme po porade. Alebo čo Roman zebe? Ale asi môže byť Roman, ne? Ešte ten godpačík mi nejaký daj a ideme, vybavené. Končím, už ideme. Godpack chcem ja. Ja som mal nešťastie dojebané Vánoce, rozbitý Januša 2 umreli. Mirečku, každý... Počkaj, ešte má jeden box free. Presne tak. Takže tam ešte môže byť tretí. Tu máš. Dobre, všetko to drblo už. Roman, čo robíš, prosím ťa? Som nervózny som nervózny si prišiel o Ivinu. Ja som prišiel o Vianoce. A čo som nervózny, nejsom. Tuchni sa, tu je ďábel, vedúcko, ten ďábel nám pomohol. Nemá jeden freebox, to Roman si vymýšľa. Tak má dva freeboxy. Ešte žediho by chcel. Jasná vec. Dneska, kto má náladu objednávať, alebo vyťahneme nezmysel. Ešte prosím ťa ten masterball vyťahnem. Všetko vyťahnem dneska, čo chcete, godpack, je mi to jedno už. Fakt, ja som prišiel o Vianoce, už nemám motiváciu tu na Roman. Prosím ťa, bal mi to. Dneska som proste hviezda. No. Chcem to ešte vyhľadiť, že aha, čo už... Nie, že by som tu obyčajne nebol hviezda, ale čo už. No. Hej, všetko Jožko, presne tak, Niky, už mi je všetko jedno. Áno. Ale Niky, jediné, čo mi není jedno, je, že idem do toho Mexika z Henku a že som tvoj huncut. To mi jedno není. Roman pokrebal zase nejaký som ešte vyťahol. Tu máš. Januška, veľmi pekne ti ďakujeme. Takže gratulka. A som rád, že tebe sme to vyťahli. Niky, boda by som aj tebe vyťahol, to prosím ťa neberže. Len aj v prípade Janušky mám vždy takú zodpovednosť, takže díky moc Jani a gratulujeme. A Niky, určite dneska padne ešte niečo aj tebe. Už padla tá Ivina z Romanovej kapsy, takže... Roman, ešte, počúvaj, daj mi nejaké športové karty a škobnem nejaký podpis nezmyselný. Proste Messi ho, jak dáva facku Ronaldovi, a ja škobnem ešte do podpisu Maradona. Prečo ja hoci čo škobnem dneska už, fakt, už mi to je jedno. Už proste som prišiel o Vianoce, vedúcku, dúfam, že si spokojný, nejdeme do Česka, mohol si mať šnicle. Toto nemá nejakú hodnotu, Roman, či to iba také, akože netreba sa s tým zapodievať? Ale daj, pozriem to. Mirečku, jasná vec, gratulácia, presne tak, všetci gratulujeme. Toto je akože extra, no. Ale super, že to padlo konečne. SV8A, to už viem na spamäť. 195. Tento case nevyzerá vôbec zle. Není to, takže oplatí sa... 23 €. Aha, 23 €. Jani, ja si myslím, že toto je jedna z tých lepších. A tam bol ešte aj ten masterball. Romana, prosím ťa... Tam je ešte aj ten masterball. Aj masterball, daj všetko, odfoď. Peťka, dobrú noc, dokúkaj záznam, presne tak. Keby ešte niekto chcel, som nachystaný. Kto nechce, je to jeho vec. Takže... To je kadabra, to neviem. OK, to je 14. Tak dobre, nie je to zlé. To je dobré, to začína na 14. Toto bolo pekné, toto bolo veľmi pekné. A teraz čo, dáme bokom hentel, alebo ide sa to šklbať, alebo čo? Čo? Takže Jani, asi môže byť. Vedúcko, mal si pravdu. Nebol tam jeden, ale dvaja. Takže nemal si až tak pravdu, boli tam dvaja. Vedúcko, či si sa pomýlil, tak sa prosím ťa ospravedlň četu. Takže Mirečku, ďakujem ti, všetko som precítil jak vždy, takže... Prišiel som o Vianoce, ale zároveň idem do Mexika, takže to je proste život. Vyťahneš do Lamberonov, prídeš o lásku a získaš novú proste. To je život. To tu všetko, na tomto streame to proste žije Roman, ne? Preto som rádi chodia ľudia, lebo tuto žije a proste sme sami sebou, no. No, sami seba si. A škodujeme novú edíciu a ináč tuším, že 2 Umbreonov som práve vyťahol, ne? No, a Sylveona, a Ivy, a Vaporeona a... Čiže dáme ešte 4 boxy, vytáhnem godpack, idem spať. Ozaj. Prípadne nejaký battle, keď chcete. To potom... A čo tie free boxy sa budú? Jaké boxy je Miečku? Čo sa máš klbať? Čo? Však je Hunt. Jaj? Aha, si máš pravdu? No. Čiže Janka má 2 boxy. Tak nech si povie, že či to chceš klbnúť, Jani, prosím ťa, povedz si, či to chceš klbnúť, alebo to chceš zobrať. Máš ešte 2 boxy. Alebo pôjde len do betlu. Z toho. Alebo ne, nehaj si.
Tam máš ešte ďalšie 2 umbrony. Ty si mal normálne pravdu, to dneska je... Ozaj si ty dneska, jak ja. Jedno Mexiko za 5 je lepší než 6 dovolenou do roka. No, lásko, ja som ti dal srdce na dlani, ty si ho pošlapala. Tu máš Januška, takže ešte napíš prosím. Neviem, donesem tie 2 boxy. Dones tie 2 boxy. A ostáva potom 5 boxov. Ostáva 5 boxov z caseu. Takže kto by ešte chcel? Záleží, že s kým tam ideš, láska, vieš, to je proste, keď tam je s niekým, s kým si rozumieš, kto sa teší na teba na sviatky, ne, že si odíde do Kolína a do Paríža, jasné, že škodí ani dobe, ale keď tu padne ten Umberon, tak už asi nemáš ten box za ne. To už odo mňa nemôžeš chcieť. Akože... A teraz padne Masterball, A nemalo... Počkaj, ale to sú free to sú free, takže z toho keď padne, tak... Tak čo? Vieš čo, Vierúcko nechto rozhodne. Vierúcko rozhodni, to je mi to jedno, už ja ťahám proste všetko. Akurát som sa pýtal, Mirečku, to je v poriadku. Ja som prišiel o Vianoce, mne je to všetko jedno. Ja, Janke. Nechcem, dobre Jani, tak to Masterball ti vytáhnem prípadne 2 odpaky, je mi to jedno. Ja už nechcem, vieš čo, to je prvý človek na Slovensku, čo povedal, že ja už nechcem to Umbrona. Hneď po Tinkovi, lebo ten chce Palafina. A to ti je sranda, že inde sa tak neotvára tá nová edícia, vieš, že to ja som si myslel, že inde sa to bude otvárať. Ja som čakal, že budeme zase poslední. Dobre, ak to je Mirečku sranda, ne, že ja som čakal, vieš, že inde sa toto... Ja som tiež píšel v Vianoce. Mirečku, tak budeme možno spolu. Aj o monitor. Za to ťa cením. Fakt si ho roztriskal? Mirečku, za to ťa cením ináč. Fakt si ho roztriskal? Jasná vec, je to najvák. Ani začíname týmto, nič sa nejde, ideme ďalej. Jožko, však môžeš tajiť Vianoce s rodinou, s Vedúckom a Mirečkom. Ale Niky, však ako s tebou nemôžem tajiť Vianoce, to už mi asi odpísala, však ja som tvoj huncut. Huncutík. A proste akože, ja som sa tešil, že pôjdem do Česka, že tam zažijem proste, čo som ešte nezažil. Roman pôjde so mnou aj s Vedúcim. Tam už ide Roman za mamkou. Tak dobre, však Roman sa bude venovať mamke a tebe. Však si to rozdelíme, ne? Ty máš mamku v Čechách? Ty máš mamku v Čechách? Miu. A navyše ja cítim tam nejaké spojenie. Ja som tvoj huncutík, tak neviem, či sa zväzieš. No akože, počkaj, toto nebude... Ja ti to ale môžem zakázať, Niky. Teoreticky. Počúvaj, čo je chce zakazovať, keď som je huncutík? Nie, na Slovensku. Niky, počúvaj. Mámku si beje Roman, ja sa budem venovať tebe, lebo som tvoj huncútik a svoj osobný streamer, takže... Svoj osobný streamer? Svoj osobný streamer, dobre. Počúvaj, ťahám to Umberon, ja tu môžem koktať, všetko si môžem slinu pustiť a je to jedno. Tvoje ego ma vytlača von teraz. Moje ego je na maxime, Roman. Ale má byť prečo, má byť prečo. Presne tak. Čo keď budeš rebelovať, Roman? No, keď tam bude tvoja mama asi iné veci bude robiť, ale... Čo budeme rebelovať? To som nerozumel. Počúvaj, Niky, chovaj sa slušne fotorovi. Idú sviatky a proste rodina má byť pokope. Má nesaj. Hlavne začne rozmýšľať, čo kúpiš mne na Vianoce, ne ešte. Presne tak. A ja rozmýšľam, že Roman, asi mi dáš číslo na lásku moju a ja sa jej musím omluviť, lebo vidíš, toto proste sa nahnevala na mňa. Za jednu hlúpu dovolenku proste. Meška, ahoj. Čau. V podstate si nič nezmeškal, iba dvoch Umberonov za 400 €. Nie som tým, čo počúva tátko, vieš? Aha, čiže nejsi takýto, že daddy? No aj taký koncept som videl. A ja inač. A väčšinou sa tie baby zasekli v práčke potom, takže neviem, či to je. Domáce práce, čo? Práce šlachti. 400 je, ale dvoch sme vyťahli, takže 800 pohoda. Ne, on stojí 250, 220 stojí, 440. Bude stáť liter, to je jedno. Bude stať, alebo 2 litre bude stať, kukni sa. No, to je Týmko Palafín. Ja ani Palafína máš, ty máš. To chce Týmko. OK, pohoda. Ty keby si Týmkovi vyťahol, tak ti boskava ruky, nohy, všetko. Nejaký špeciálny hard, ani není to ten Umberon. To nevyhral. To sme vyťahli z jedného boxu a hneď za tým z druhého. No kukni sa, tu máš. Ešte ten Masterball vyťahni dneska. Dobre, uvidím, ak sa im bude chcieť. Koľko hodín, dobre, poďme za chvíľku spať, už som do toho poťahol. Ešte vypni to. No len v polke to vypni, že? Ja už nebudem vyťahovať. Ja ani asi pohode, ne. Vyťahla Janka 2 Umberonov, 2 boxy má zadarmo. No, ale netreba nakupovať. Akože z toho aj má niekto niečo? Mieška, nerozumiem ťa, nebudem ti už odpovedať. Z čoho má niekto niečo? Mieška práve si ma prestal baviť, takže nebudem ti odpovedať. Je mi to jedno.
Roman Hodzinky, Pokeball. no. A Iron Hands. Tak to mám aj ja. Ľudia, peniaze. Presne tak, Niky, vieš, ďakujem, že si tu. Lebo neviem, čo Mieška mal na mysli. Asi žije nejakú inú galaxiu. Presne tak, ja mám zničené Vianoce, opustila ma moja láska, ale zároveň sa teším na dovolenku v Mexiku. Palafina. Martin, vidíš to? Ja ti hovorím, treba šklbať. Nedáte si povedať, vidíš to? Roman, ďalší palafín, nežeriem, tu máš. Ten tam padá. Možno aj nie, závisí, či mu Roman dovolí prísť. Aha. Roman, môžem... Jožko má krámy. Ja nemám krámy proste, ja už som nad vecou. Láska si ma sklamala, ja som čakal, že strávime spolu Vianoce. No už má teraz stropov, už má vrchol svoj. Dosiahol svoj vrchol práve. Tak. Ja som dosiahol svoj klímax. Čo ti jebe? Jani, prepáč mi to. Jani, prepáč mi to. Roman, daj mi nožnice, ja to jebnem, ja to už nezajíma, proste Janka nechcela umrať. Daj mi nožnice, ja to nezajíma. Nechceš Silviela za to? Spravíme deal. Jani, mrzí ma to akože... Jani, prepáč ma. Prepáč, Jani. Prepáč, Jani. Janka nechcela, to sa nerobí, Roman, prepáč. Jani, prepáč. Prepáč mi to. Ten palafín ešte, toto ne, akože Roman. Dobre, už som sa skľudil. Počkaj, ale tam boli dve SAR-ka. Neboli? To už je z tej druhej kopy? Či z tej prvej? Áno, Vilo vyťahla. Vymením za Vaporeona. Dobre, Jani, takže máš tu nejaké... Ja vymením za Silveona. Pokeball Romana. Vaporeon tu máš. No neviem, koľko je tam balíkov, to je ja sa nestajám a pozri sa, Janka bude nahnevaná, že sme vyťahol tretieho Umbreona. Počúvaj, je to z toho prvého, alebo z toho druhého, toto ma zaujíma. Jani, prepáč mi to, ja som sa skľudnil, Jani, prepáč. Neviem, si sa nedá rozprávať už. On už normálne je tak namyslený, že normálne sa s tým nedá ani komunikovať. Koľko booster boxov mala? 4, počkaj, mala 2. Kúpila si 3. Kúpila prvý, potom zobrala 2. Ale Jani, toto už asi nebude gratis, prípadne sa dohodni s vedúckom, lebo nás tu pozabíja už ozaj, ale keď tak, aha, dobre. No. Tu máš pár 50 €. No ale nám predtým v kejske nepadlo žiadne, nepadol žiadne, ne? Ne. No toto mala 2 booster boxy, no 3 booster boxy a z toho mala 2 Umbreonov. 2 booster boxy vyhrala za hand a z toho jej padol Umbreon, takže... Janka bude nahnevaná, to je na hovno. Error case, no, takže koľko tam zostáva tých boxov Romanesku? Neviem, to potom? asi to nebudeme už predávať. Asi to nepredávame, takže zruš to na šope. 5 boxov zostáva, 5 boxov zostáva, ale očividne môže byť, že to je error case a prečo som to nemohol vyťahnuť ja? Aspoň z tých 3 booster boxov, čo som mu to zrbal. Neviem, Romanesku, je mi to jedno. Janka jasne povedala, Jožko, neželám si už Umbreona, som jeho vyťahol do tretice. Proste Janka bude a ja, Niky, všetko ti vyťahnem, čo chceš, im už je všetko jedno. Ja som prišiel o Vianoce, mi to je jedno. To už môže podávať daňové priznanie. A Vilo, ne. Vilo, ty si z daňového úradu, či čo do pekla zase? Ani nechcem vedieť, koľkých boxov. Niky, poviem ti Pokeball. Poviem ti, skoľko tých objednala prvý, vypadla aj maska, objednala ďalšie 2, z toho mala 2 Umbreonov a 2 dostala a z toho jej padol tretí Umbreon, takže dokopy z 5 boxov 3 Umbreonov. Ja, koľko si zobrala? Zhruba 2-3 boxy. Asi 1,5. Na balíčky by som to prerátal na 12. Tá druhá, táto kde je z tohto? Čo sa na nákupu? Tohto hajzla neviem, že nestojí. No, Vilo, jak povíš, takže Vilo z daňovej kontroly, teda Palafina tu máš, tak do tohto ešte prosím ťa. Jasné, Niky, ale lepšie nerieši proste. 8, dobre, takže netreba. 8. Ale tak to sú také veci, že stáva sa. Ale samozrejme gratulujeme Janke, je to úžasné, že kokos vyťahla 3 za sebou 30 €. Ja ani mrzí ma to. No. Mňa to nemrzí. Gratulujem. Mňa to nemrzí, počkaj, skoro som ale mňa to mrzí z hľadiska, že Janka nechcela už toho tretieho, vieš. Toto ne, tak.
Vlastne teraz mám otvoriť všetkých troch, alebo ako to mám chápať? Môžeš, no a potom otvoť koš. Neviem, či sa ti to nezamení za toho Sylveona náhodou. Takže Jani, ďakujeme krásne. Vidíš, to stávajú sa takéto nepríjemné veci, že nechceš toho Ambeona a vyťahneš ho. Takže stáva sa to, ďakujeme. A k tomu ešte tento Palafin, Jani, takže... Môže byť.